Pochválený buď Ježiš Kristus. Drahí bratia a sestry, srdečne vás vítam opäť v Božom chráme. Dnešný deň si pripomíname Pánovo utrpenie, ktoré sa začalo v Getsemanskej záhrade až po jeho umučenie a smrť na kríži. Dnešná liturgia pozostáva z troch častí: bohoslužba slova, poklona Svätému krížu a sväté prijímanie. Tieto veľkopiatočné obrady začíname gestom hlbokej pokory a poníženosti. Kňaz si pred oltárom lahne tvárou k zemi, všetci ostatní si klakneme. Vrecovina, prach, plač, padanie na tvár boli znakmi verejného vyznania vín v začiatkoch kresťanstva. Nebolo to len prázdne divadlo bez zmyslu. Význam tých skutkov bol v prehlbovaní lútosti a pokory. Toto gesto vykonával človek, ktorý sa vzdal svojej pýchy, vzdal sa mnohých výhovoriek, seba ospravedlňovania, vzdal sa svojej pravdy, ktorá ho robila väzňom, aby prijal pravdu, ktorá z neho urobila človeka slobodného. Mlčky, bez slov. Len gestom si teda priznajme svoje slabosti, zlyhania, previnenia proti Bohu, blížnemu, ale aj sebe samému. Vyjadrime svoju lútosť, ale tiež vďaku za každý pád Ježiša na krížovej ceste do prachu zeme, tým, že sami padneme na kolená. Milosrdný Bože, utrpením a smrťou Tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista premohol si smrť, ktorú celé ľudstvo zdedilo ako trest za prvotný hriech. Prosíme ťa, urob nás podobnými Kristovi. A keď sme podľa prirodzenosti doteraz žili ako ľudia hriešni, daj, aby sme odteraz, posvetení Tvojou milosťou, žili ako ľudia vykúpení skrze Krista, nášho Pána.
Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Boh hovorí: Hľa, môj služobník bude úspešný, bude povýšený, vyzdvihnutý a veľmi slávny. Ako sa mnohí nad ním zhrozili, lebo bol zohavený, že sa výzorom nepodobá človeku a vzhľadom sa neponáša na ľudí, tak rozoženie mnohé národy. Králi pred ním zatvoria ústa, lebo uvidia, o čom sa im nevravelo, a spoznajú, čo nikdy nepočuli. Prorok hovorí: Kto uveril, čo sme hlásali, a Pánovo rameno, komu sa zjavilo? Veď vzišiel pred ním ako ratoliestka, sťa koreň z vyschnutej zeme. Nemal podoby ani krásy, aby sme naň hľadeli. Ani výzor nemal, aby sme po ňom túžili. Opovrhnutý bol a najposlednejší z ľudí, muž bolestí, ktorý poznal slabosť, ako niekto, pred kým si zakrývame tvár, opovrhnutý, a preto sme si ho nevážili. A on niesol naše neduhy, vzal na seba naše bolesti. No my sme ho pokladali za zbitého, strestaného Bohom a pokoreného. Ale on bol prebodnutý pre naše neprávosti, pre naše zločiny stríznený. On pre náš pokoj znášal trest a jeho rany nás uzdravili. My všetci sme blúdili ako ovce, každý zahol svojou vlastnou cestou. A Pán na neho uvalil neprávosť nás všetkých. Týrali ho, on to poníženie znášal a neotvoril ústa. Ako baránok vedený na zabitie, ako ovca, ktorá onemela pred strihačmi a neotvorila ústa. Násilným súdom ho odstránili, a kto sa bude starať o jeho pokolenie? Veď bol vyťatý z krajiny žijúcich, pre hriech môjho ľudu na smrť ubitý. So zločincami ho pochovali a hrob mal medzi boháčmi, hoci sa nedopustil neprávosti, ani lesť nebola v jeho ústach. Pán dovolil zdrviť ho slabosťou, keď dá svoj život na zmiernu obetu, uvidí ďaleké potomstvo a jeho ruka úspešne vykoná Pánovu vôľu. Po útrapách svojej duše uvidí svetlo a nasíti sa poznaním. Boh hovorí: Môj spravodlivý služobník ospravedlní mnohých a sám poniesie ich viny. Preto mu dám ako podiel zástupy a s mocnými sa bude deliť o korisť. Pretože vydal na smrť svoj život a započítali ho medzi zločincov. A on niesol hriech mnohých a prosí za hriešnikov. Počuli sme Božie slovo. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Pane, v teba dúfam, nech nie som zahanbený na veky. Vysloboď ma, veď si spravodlivý. Do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Ty si ma vykúpil, Pane Bože verný. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Všetci moji nepriatelia mnou opovrhujú, susedom som na posmech a svojim známym som postrachom. Tí, čo ma vidia na ulici, utekajú predo mnou. Vytrácam za ich pamäti ako mŕtvy, som z ťa odhodená nádoba. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Ja sa však spolieham na teba, Pane, a hovorím, ty si môj Boh.
tvojich rukách je môj osud. Vytrhni ma z rúk mojich nepriateľov a prenasledovateľov. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Rozjasni svoju tvár nad svojim sluhom a zachráň ma vo svojom milosrdenstve. Vzmužte sa a majte srdce statočné, vy všetci, čo dúfate v Pána. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Čítanie z listu Hebrejom. Bratia, keďže máme vznešeného veľkňaza, ktorý prenikol nebesia, Ježiša, Božieho syna, držme sa svojho vyznania. Veď nemáme veľkňaza, ktorý by nemohol cítiť s našimi slabosťami. Veď bol podobne skúšaný vo všetkom, okrem hriechu. Pristupujme teda s dôverou k trónu milosti, aby sme dosiahli milosrdenstvo a našli milosť a pomoc v pravom čase. Kristus v dňoch svojho pozemského života so silným výkrikom a so slzami prednášal prosby a modlitby tomu, ktorý ho mohol zachrániť od smrti. A bol vyslyšaný pre svoju bohabojnosť. A hoci bol synom z toho, čo vytrpel, naučil sa poslušnosti. A keď dosiahol dokonalosť, stal sa pôvodcom večnej spásy pre všetkých, ktorí ho poslúchajú. Počuli sme Božie slovo. Sláva ti a chvála, Ježišu Kriste. Sláva ti a chvála, Ježišu Kriste. Kristus sa stal pre nás poslušným až na smrť na kríži. Preto ho Boh na všetko povýšil a dal mu meno, ktoré je nad každé iné meno. Sláva ti a chvála, Ježišu Kriste. Môžeme sa posadiť počas spievania paší. Umučenie nášho Pána Ježiša Krista podľa Jána. Ježiš vyšiel so svojimi učeníkmi za potok Cedron. Tam bola záhrada. Vošiel do nej on i jeho učeníci. O tom mieste však vedel aj jeho zradca Judáš, lebo Ježiš sa tam často schádzal so svojimi učeníkmi. Judáš vzal kohortu a sluhov od veľkňazov a farizejov a prišiel ta s lampášmi, fakľami a zbraňami. Ale Ježiš, keďže vedel všetko, čo malo na ňo prísť, popodišiel a opýtal sa ich. Koho hľadáte? Odpovedali mu. Ježiša Nazareckého. Povedali im. Ja som. Bol s nimi aj zradca Judáš. Ako im povedali, ja som, cúvli a popadali na zem.
Znova sa ich teda opýtal. Koho hľadáte? Oni povedali. Ježiša Nazaretského. Ježiš odvetil. Povedal som vám, ja som. Keď teda mňa hľadáte, týchto nechajte odísť. Tak sa malo splniť slovo, ktoré povedal, z tých, ktorých si mi dal, nestratil som ani jedného. Šimon Peter mahal meč, vytasil ho, zasiahol ním veľkňazovho sluhu a odťal mu pravé ucho. Sluha sa volal Malchus, ale Ježiš Petrovi povedal. Schovaj meč do pošvy a stane mám piť kalich, ktorý mi dal otec. Kohorta veliteľa židovskí sluhovia Ježiša chytili, zviazali ho a priviedli najprv Ganášovi. Bolo totiž testom Kajfáša, ktorý bol veľkňazom tohoto roka. A bol to Kajfáš, čo poradil Židom, je lepšie, ak zomrie jeden človek za ľud. Za Ježišom šiel Šimon Peter a iný učeník. Ten učeník sa poznal s veľkňazom. Vošiel s Ježišom do veľkňazovho dvora, Peter však ostal vonku pri dverách. Potom ten druhý učeník, čo sa poznal s veľkňazom, vyšiel a prehovoril s vrátničkou a voviedol tá Petra. Tu vrátnička povedala Petrovi, nie si aj ty s učeníkom toho človeka. On vravel. Nie som. Stáli tam sluhovia a strážnici, ktorí si rozložili oheň, lebo bolo chladno, a zohrievali sa. S nimi stál aj Peter a zohrieval sa. Veľkňaz sa vypytoval Ježiša na jeho učeníkov a na jeho učenie. Ježiš mu odpovedal. Ja som verejne hovoril svetu. Vždy som učil v synagóge a v chráme, kde sa schádzajú všetci židia. A nič som nehovoril tajne. Prečo sa pýtaš mňa? Opýtaj sa tých, ktorí počuli, čo som im hovoril. Oni vedia, čo som hovoril. Ako to povedal, jeden zo sluhov, čo tam stál, udrel Ježiša po tvári a povedal. Tak odpovedáš veľkňazovi. Ježiš mu odvetil. Ak som zle povedal, dokáž, čo bolo zlé, ale ak dobre, prečo ma biješ? A tak ho Anáš zviazaného poslal k veľkňazovi Kajfášovi. Šimon Peter tam stál a zohrieval sa. I pýtali sa ho, nie si aj ty z jeho učeníkom? On zaprel. Nie som. Jeden z veľkňazových sluhov, príbuzný toho, ktorému Peter odťal ucho, ho vravel. A nevidel som ťa s ním v záhrade. Peter znova zaprel a v tom zaspieval kohút. Od Kajfáša viedli Ježiša do vládnej budovy. Bolo už ráno, ale oni do vládnej budovy nevošli, aby sa nepoškvrnili a mohli jesť veľkonočného baránka. Preto vyšiel von za nimi Pilát a ho pýtal sa,
Akú žalobu podávate proti tomuto človeku? Odpovedali mu: keby tento nebol zločinec, neboli by sme ti ho vydali. Pilát im povedal: vezmite si ho vy a súďte podľa svojho zákona. Židia mu odpovedali: my nesmieme nikoho usmrtiť. Tak sa malo splniť Ježišovo slovo, ktorým naznačil, ako vo smrťovo zohomrie. Pilát opäť vošiel do vládnej budovy, predvolal si Ježiša a spýtal sa ho: si židovský král? Ježiš odpovedal: hovoríš to sám od seba, alebo ti to iní povedali o mne? Pilát odvetil: varí som ja Žid, tvoj národ a veľkňazi mi ťa vydali, čo si vykonal? Ježiš povedal: moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa bili, aby som nebol vydaný Židom. Lenže moje kráľovstvo nie je stadial tu. Pilát mu povedal: tak predsa si král? Ježiš odpovedal: sám hovoríš, že som král. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo o pravde. Každý, kto je z pravdy, počúva môj hlas. Pilát mu povedal: čo je pravda? Ako to povedal, znova vyšiel k Židom a vravel im: ja na ňom nenachádzam nejakú vinu, je však u vás zvykom, že vám na Veľkú noc prepúšťam jedného väzňa. Chcete teda, aby som vám prepustil židovského kráľa? Oni znova kričali: to nie, ale Barabáša. A Barabáš bol zbohojník. Vtedy Pilát Ježiša vzal a dal ho zbičovať. Vojaci uplietli srnie a korunu, položili mu ju na hlavu a odeli do purpurového plášťa. Prichádzali k nemu a hovorili: buď pozdravený, židovský král. A bili ho po tvári. Pilát znova vyšiel a povedali: pozrite, privádzam vám ho von, aby ste vedeli, že na ňom nejakú vinu nenachádzam. Ježiš vyšiel von s trňovou korunou a v purpurovom plášti. Pilát im povedal: hľa človek. Len čo ho zazreli veľkňazi a ich sluhovia, kričali: ukrižuj, ukrižuj ho. Pilát im povedal: vezmite si ho a ukrižujte, ja na ňo nenachádzam vinu. Židia mu odpovedali: my máme zákon a podľa zákona musí zumrieť, lebo sa vydával za Božieho syna. Keď to Pilát počul, ešte väčšmi sa naľakal. Znova vošiel do vládnej budovy a spýtal sa Ježiša: odkiaľ si? Ale Ježiš mu neodpovedal. Pilát sa ho spýtal: so mňou sa nechceš rozprávať?
nevieš, že má moc prepustiť ťa a moc ukrižovať ťa? Ježíš odpovedal, nemáhal by si nado mnou nijakú moc, keby ti to nebolo dané z hora. Preto má väčší hriech ten, čo ma vydal tebe. O tej chvíle sa Pilát usiloval prepustiť ho, ale Židia kričali, ak ho prepustíš, nie si priateľom cisára. Každý, kto sa vydáva za kráľa, stavia sa proti cisárovi. Keď Pilát počul tieto slova, vyviedol Ježiša von, sadol si na súdnu stolicu, na mieste zvanom Litostrotus, po hebrejský kabata. Bol prípravný deň pred Veľkou nocou, okolo poludnia. Tu povedal Židom, Hlávaš král! Ale oni kričali, Pred s ním ukrižuj ho! Pilát im povedal, Vášho kráľa mám ukrižovať. Veľkňazi odpovedali, nemáme kráľa, iba cisára. Tak im ho teda vydal, aby ho ukrižovali. A oni prevzali Ježiša. Sám si niesol kríž a vyšiel na miesto, ktoré sa volá Lebka, po hebrejský Golgota. Tam ho ukrižovali a s ním aj iných dvoch, z jednej i druhej strany, Ježiša v prostriedku. Pilát vyhotovil aj nápis a pripevnil ho na kríž. Bolo tam napísané, Ježiš Nazarecký, židovský kráľ. Tento nápis čítalo mnoho Židov, lebo miesto, kde Ježiša ukrižovali, bolo blízko mesta a bol napísaný po hebrejsky, latinsky a grécky. Židovskí veľkňazi povedali Pilátovi, nepíš židovský král, ale on povedal, som židovský král. Pilát odpovedal, čo som napísal, to som napísal. Keď vojaci Ježiša ukrižovali, vzali jeho šaty a rozdelili ich na štyri časti, pre každého vojaka jednu. Vzali aj spodných odev, ale tento odev bol nezošívaný, od hora v celku utkaný. Preto si medzi sebou povedali, netrajme ho, ale losujme on, či bude. Aby sa splnilo písmo, rozdelili si moje šaty a o môj odev hodili los. A vojaci to tak urobili. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka, sestra jeho matky, Mária Kleopasova a Mária Magdalena. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke, žena, hľa tvoj syn. Potom povedal učeníkovi, hľa tvoja matka. Od tej hodiny si ju učeník vzal k sebe. Potom Ježiš, vo vedomí, že je už všetko dokonané, povedal, aby sa splnilo písmo. Žízni. Bola tam nádoba plná octu. Nastokli teda na izop špongiu naplnenú octom a podali mu ju k ústam. Keď Ježiš okúsil ocot, povedal, je dokonané.
naklonil hlavu a odovzdal ducha. Viete, že bol prípravný deň. Židia požiadali Piláta, aby ukrižovaným polámali nohy a sňali ich, aby nezostali tela na kríži cez sobotu, lebo v tú sobotu bol veľký sviatok. Prišli teda vojaci, polámali kosti prvému aj druhému, čo boli s ním ukrižovaní. No keď prišli k Ježišovi a videli, že už je mŕtvy, kosti mu nepolámali, ale jeden z vojakov mu prebodol bok a hneď vyšla krvavá voda. A ten, ktorý to videl, vydal o tom svedectvo a jeho svedectvo je pravdivé. On vie, že hovorí pravdu, aby ste aj vy uverili. Toto sa stalo, aby sa splnilo písmo, kosť mu nebude zlomená. Ale na inom mieste písmo hovorí, uvidia, koho ho prebodli. Potom Jozef z Arimatej, ktorý bol Ježišovým učeníkom, ale tajným, lebo sa bál Židov, poprosil Piláta, aby mu dovolil sňať Ježišovo telo. A Pilát dovolil, išiel teda a sňal jeho telo. Prišiel aj Nikodém, ten, čo bol kedysi u neho v noci. Priniesol asi 100 libier z mesi, mirhy za loho. Vzali Ježišovo telo a zavinuli ho do plátna s voňavými olejmi, ako je u Židov zvykom pochovávať. V tých miestach, kde bol ukrižovaný, bola záhrada a v záhrade nový hrob, ktorom ešte nikde ležal. Tam teda uložili Ježiša, lebo bol židovský prípravný deň a hrob bol blízko. Bratia a sestry, milí priatelia. Miško, choj vyniesť smeti. Prečo ja? Prečo nie Tereza? Stále všetko musím ja. Poznáte to, nie? Z domu, od svojich detí. Klasická odpoveď. Ale nielen u detí. Podobne sa pýtame na pracovisku, keď sa nám zdá, že šéf neprimerane nakladá práve nám na chrbát veľa roboty. Alebo doma, keď manželský partner kladie za vinu všetko len nám. Čo však vtedy, keď nikto iný nemôže, alebo nedokáže. Keď nikto okrem nás
okrem mňa, proste nemá predpoklad danú vec urobiť. Tak nech to ostane tak, ako to je. Ja to proste robiť nebudem. A už vôbec nie za iných. Že oni nemôžu, že sa im nedá, že proste nie. Takto nedávno odpovedala istá dcéra svojej starúčkej matke. Mohol niekto iný ako Boží syn vykúpiť ľudstvo? Nie. Bola to len jeho úloha. S ňou sa narodil presnejšie, kvôli nej sa stal človekom. A ona ho priviedla až sem na kríž. Sa to pekne povie však, ale kto vie, ako to prežíval? Nemyslíte, že sa tiež mohol búriť? Odmietať tento údel? Prežívať krízu? Veď keby to všetko bolo bezproblémové, tak by to nebol úplný človek. A ani by to nebolo utrpenie. Autor listu Hebrejom v dnešnom čítaní povedal jasne, bol podobne skúšaný vo všetkom. Skúšaný vo všetkom okrem hriechu. Ba ďalej pokračuje, že Kristus v dňoch svojho pozemského života so silným výkrikom a so slzami prednášal prosby tomu, ktorý ho mohol zachrániť od smrti. Pravdepodobne mal na mysli Ježišov zápas v Getsemanskej záhrade, ktorý ho doviedol až ku krvavému potu. Ono to však nebolo len o tomto zápase. Možno si spomenieme, ako váhal, ba doslova nechcel urobiť svoje prvé znamenie, zázrak. Ako svojej matke Márii v Káne na poznámku, že nemajú vína, odpovedal, čo mňa a teba do toho žena? Ešte neprišla moja hodina. Vedel, že týmto skutkom, odhalením toho, že nie je obyčajný človek, sa priblíži k tomu, keď ako bohočlovek smrťou na kríži zaplatí svojim životom za hriechy ľudí. Teda k hodine s veľkým H, k hodine vykupiteľského diela, ku krížu. A myslím si, že aj jeho predpovede utrpenia neboli len konštatovaním, čo sa stane. Alebo pozbudením učeníkov, že on to vie, že to má v rukách. Boli aj tým. Ale pravdepodobne odrážali aj jeho vnútorný zápas. Tak ako aj jeho nočné modlitby. Pričom celý tento zápas vyvrcholil pod Getsemanskými olivami. Prečo? Prečo ja? Prečo takto? Bolo treba robiť celý ten plán, prísľuby a predpovede prorokov. Musím kráčať podľa tvojej predlohy, Otče. Nemôžem byť sám sebou. Musím prijať tento osud, túto bolesť, toto opovrhnutie. Možno aj tieto myšlienky boli v Ježišovom vnútri a na jeho perách. List Hebrejom, ako sme počuli, pokračuje. A bol vyslyšaný pre svoju bohabojnosť. Ako bol vyslyšaný? Veď sa tomu nevyhol. Myslím, že išlo o pochopenie
a najmä o silu, s ktorou to zvládol. S ktorou podľa Jána, ako sme počuli v pašiach, vyšiel naproti tým, ktorí ho mali zajať a oni popadali na zem. I preto list pokračuje. A hoci bol synom, z toho, čo vytrpel, naučil sa poslušnosti. A keď dosiahol dokonalosť, stal sa pôvodcom večnej spásy pre všetkých, ktorí ho poslúchajú. Zdá sa, že sme tu pri ďalšom rozmere milosrdenstva v zmysle zníženia srdca. Včera, ktorí ste tu boli, sme hovorili, že sa stal našim pokrmom. Dal sa nám k dispozícii v kúsku chleba a vína. Dnes vidíme zníženie v prijatí plánu svojho života. Nie slepého osudu, Božieho plánu. V absolútnom podriadení svojej vôle, vôli Otca. Ako to v Getsemani odznelo. Nie ako ja chcem, Otče, ale ako Ty. Pričom toto slovo, ktoré odznelo v Getsemanskej záhrade, bolo vrcholom neustáleho prijímania Božieho plánu, podriadovania sa jeho vôli. To je vec nie jednorázová, to je vec celého života. Začalo to už v puberte, keď 12-ročný Ježiš túto vôľu hľadal. Chcel byť tam, kde ide o jeho otca v Jeruzalemskom chráme. Napokon však pochopí, že v tomto čase sa Božia vôľa prejavuje inak, cez vôľu rodičov. A tak sa s nimi vrátil do Nazareta a bol im poslušný. Podobne môžeme chápať Ježišovo presťahovanie už ako dospelého do Kafarnauma. Matúš evangelista poznamenáva, aby sa splnilo, čo povedal prorok Izaiáš. A on to pokračovalo mnohými ďalšími vecami až po smrť na kríži. On sám o tom všetkom po vzkriesení hovorí emauzským učeníkom, že mali uveriť všetko, čo hovorili proroci, že má Mesiáš toto vytrpieť. Pričom najčastejšie túto skutočnosť splnenia Božej vôle jeho plánu spomína Matúšovo evanjelium, ktoré je plné odkazov. Toto sa stalo, aby sa splnilo písmo. To poznáte od Betlehema až vlastne až podnes, keď sme počuli predposlednú Ježišovú vetu, žij s ním, a tam zase Ján evangelista hovorí, Ježiš to povedal, aby sa splnilo písmo. Môžeme to však povedať aj inak. Toto Ježiš urobil, aby splnil písmo. Aj tomuto, ako všetkému ostatnému, povedal áno. Prijal plán svojho života. A to nie je ľahká vec. Len si spomeňme, ako ťažko prijímame vôľu iného človeka. Celý ľudský život je o presadzovaní seba, svojej vôle. Už malé dieťa, ktoré plače, aby sa mu urobilo po vôli. A keď má 3 roky a neurobi sa mu po vôli, tak sa hodí o zem, aby sa mu urobilo po vôli. Chce presadiť svoju vôľu. Cez tínedžera, ktorý presadzuje svoje trucovaním či silnými slovami. A v manželstve tiež je väčšina hádok o tom, kto má pravdu, alebo podľa koho budeme robiť. A to už nehovorím o zamestnaní, o škole, o kolektíve a podobne. A prijatie Božej vôle? Ako často ju odmietame v jeho prikázaniach? Všetky hriechy sú vlastne o tom.
neprijímam Boží návod na život. A v krížoch, v ťažkostiach, v chorobách, aké je naše zmýšľanie? Aká je naša otázka? Prečo ja? Prečo ja? Veď toľký iný. Je to proste obrovský zápas. Ale práve toto je cesta k ľudskej zrelosti a dokonalosti. Ježiš nám ju ukazuje celým životom a najmä krížovou cestou, keď mnohokrát padá a vstáva. Len preto, lebo chce byť poslušný až na smrť na kríži. Prežívame svätý rok milosrdenstva, v ktorom si znovu a znovu uvedomujeme, že máme byť milosrdní ako Otec. Máme znížiť svoje srdce. Dnes nám toto zníženie ukazuje cez osud svojho syna. A pozýva nás podobne znížiť svoje srdce, podobne prijať jeho vôľu, jeho plán s našim životom. Myslím, že o konkrétnostiach už hovoriť nemusím. Asi to každý môžeme akceptovať sám na seba. A nebudem ani predostierať príklad, veď príbeh umučenia, ktorý sme počuli, je najlepšou motiváciou, najlepším príkladom lásky, hodným nasledovania. Amen. Za svetú cirkev, za pápeža, za biskupov, kňazov, diakonov a za všetok veriaci ľud, za katechumenov, za jednotu kresťanov, za židov, za tých, čo neveria v Krista, za tých, čo spravujú štát, za tých, čo znášajú útrapy. To je 10 úmyslov, na ktoré sa teraz budeme spoločne modliť. Toľko veľa zaznieva posudzovačných, pohrdavých a urážlivých slov na jednotlivcov, ale aj celé skupiny ľudí našej spoločnosti. Teraz utíšme ten hlas žalobcu v našom vnútri a nechajme prehovoriť ducha požehnania. Modlíme sa, milovaní bratia a sestry, za svätú Božiu cirkev. Nech jej náš Boh a Pán láskavo udelí pokoj, jednotu a ochranu na celom svete, aby sme mohli pokojne a nerušene oslavovať Boha Otca Všemohúceho. Všemohúci a večný Bože, Ty si v Kristovi zjavil svoju slávu všetkým národom. Ochraňuj dielo svojej lásky, aby cirkev rozšírená po celom svete vytrvala v pevnej viere a neohrozene ťa vyznávala. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Modlíme sa za nášho svätého otca, pápeža Františka, ktorého si náš Boh a Pán vyvolil spomedzi biskupov. Nech ho chráni a zachová pre svoju cirkev, aby mohol spravovať svätý ľud Boží. Všemohúci a večný Bože,
od Tvojej vôle závisí všetko. Láskavo vypočuj naše prosby a ochraňuj nášho najvyššieho pastiera, aby kresťanský ľud, ktorý si mu zveril, pod jeho vedením rástol vo viere a láske. Skrze Krista, nášho Pána. Modlíme sa za nášho biskupa Mariána, za všetkých biskupov, kňazov a diakonov Svätej cirkvi i za všetok veriaci ľud. Všemohúci a večný Bože, Tvoj duch posvecuje a spravuje celú cirkev. Vypočuj naše prosby za Tvojich služobníkov a udeľ im milosť, aby Ti všetci verne slúžili. Skrze Krista, nášho Pána. Modlíme sa za tých, čo sa pripravujú na krst. Nech náš Boh a Pán pripraví ich srdcia a otvorí im náruč svojho milosrdenstva, aby v pramení znovu zrodenia dosiahli odpustenie hriechov a nový život v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Všemohúci a večný Bože, Ty stále požehnávaš svoju cirkev novým potomstvom. Zveľaďuj dar viery a poznania v tých, čo sa pripravujú na krst, aby sa znovu zrodili v krstnom prameni a stali sa Tvojimi deťmi. Skrze Krista, nášho Pána. Modlíme sa za všetkých bratov, čo veria v Krista a úprimne žijú podľa pravdy. Nech ich náš Boh a Pán zjednotí a zachová vo svojej jedinej cirkvi. Všemohúci a večný Bože, Ty zjednocuješ rozdelených a zjednotených zachovávaš vo svornosti. Láskavo zliadni na všetkých, ktorí veria v Tvojho Syna. A keďže nás posvetil ten istý krst, nech nás spája aj pravá viera a vzájomná láska. Skrze Krista, nášho Pána. Modlíme sa aj za synov židovského národa, lebo oni boli prví, ku ktorým Pán prehovoril. Nech vzrastajú v láske k Bohu a vo vernosti k Jeho zákonu. Všemohúci a večný Bože, Ty si dal svoje prisľúbenia Abrahámovi a jeho potomkom. Milostivo vypočuj prosby svojej cirkvi za národ, ktorý bol Tvojim vyvoleným ľudom, aby dosiahol plné vykúpenie. Skrze Krista, nášho Pána. Modlíme sa za tých, čo neveria v Krista, aby ich Duch Svätý osvietil a priviedol na cestu spásy. Všemohúci a večný Bože, daj, aby tí, čo nevyznávajú Krista, žili pred Tvojou tvárou statočným životom a tak došli k pravde. Nám však pomôž vždy hlbšie vnikať do tajomstiev Tvojho života a rásť vo vzájomnej láske, aby sme boli vo svete vždy dokonalejšími svedkami Tvojej dobroty. Skrze Krista, nášho Pána. Modlíme sa za tých, čo neveria v Boha, aby úprimne žili podľa svedomia a tak došli k poznaniu pravého Boha. Všemohúci a večný Bože, Ty si vložil do srdca človeka takú silnú túžbu po Tebe, že sa uspokojí len vtedy, keď ťa nájde. Prosíme ťa, daj, nech všetci pocítia prejavy Tvojej lásky a povzbudia sa na príkladnom živote Tvojich veriacich,
aby napriek všetkým prekážkam a ťažkostiam uznali, že Ty jediný si pravý Boh a Otec všetkých ľudí. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Modlíme sa za tých, čo spravujú štát. Nech náš Boh a Pán vedie ich mysle a srdcia, aby podľa Jeho vôle pracovali za pravý pokoj a slobodu pre všetkých. Všemohúci a večný Bože, v Tvojich rukách sú ľudské srdcia i práva národov. Dobrotivo pomáhaj tým, čo nás zákonite spravujú, aby všade presadzovali pravý pokoj, blahobyt ľudu a náboženskú slobodu. Skrze Krista, nášho Pána. Modlíme sa, milovaní bratia a sestry, k Bohu Otcu Všemohúcemu, aby oslobodil svet od všetkých neporiadkov, odvrátil choroby, zahnal hlad, oslobodil nevidne väznených, ujal sa utláčaných, cestujúcim doprial bezpečnosť, vzdialeným z domova šťastný návrat, chorým zdravie a umierajúcim večnú spásu. Všemohúci a večný Bože, útecha zarmútených a posila trpiacich, vypočuj prosby tých, čo ťa vzývajú vo svojich súženiach a potež ich v každej núdzi svojou láskavou pomocou. Skrze Krista, nášho Pána. Mária a Ján, milovaný učeník, sú pod krížom svedkami slov odpustenia, ktoré vychádzajú z Ježišových úst. Tento najvyšší prejav odpustenia tým, ktorí ho ukrižovali, nám ukazuje, kam až dokáže zájsť Božie milosrdenstvo. Takto píše svätý otec pápež František v dokumente, ktorým vyhlásil mimoriálny svätý rok milosrdenstva. Neraz hľadíme a hľadíme, ale nevidíme. Počúvame a počúvame, ale nepočujeme. Preto kríž, ktorý prinesieme k oltáru na poklonu, je prázdny, bez korpusu. Neuvidíme na ňom telo ukrižovaného Krista, ale tam, kde sa stráca jeden zmysel, jeden vnem, tam má možnosť posilniť sa ten druhý. Ako sa bude niesť kríž? Trikrát budeme počuť zvolanie. Hľa, drevo kríža, na ktorom zomrel Spasiteľ sveta. A následnú odpoveď v podobe výzvy celému svetu. Poďme, pokloňme sa. Vo chvíli ticha, ktorá nasleduje po každej tejto našej odpovedi, si klakneme a nechajme v duchu zaznieť slova ukrižovaného. Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. Hľa tvoja matka, hľa tvoj syn. Bože môj, prečo si ma opustil? Žij s ním. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Ak iste v týchto slovách sú prítomné mnohé nevyslovené, len pomyslené posledné slová mučených, násilne zavraždených či obetí mnohých katastrofických udalostí, o ktorých sa dozvedáme z našich médií. Kríž prinesený k oltáru si uctí poklaknutím a boskom kňaz s asistenciou. Potom sa tento kríž postaví k oltáru a hoci sa na oltári dnes nebude konať obeta, pretože čo bolo naznačené vo večeradle, sa stalo skutočnosťou na kríži,
Predsa budeme prijímať Kristovo telo. Tým, že sväté prijímanie nasleduje hneď za obradom s krížom, si môžeme uvedomiť čo, alebo lepšie, koho prijímame. Prijímame to telo z kríža. Prijímame ho, aby sme mohli dať každodennú odpoveď základnej evanjeliovej výzve nasledovania. Kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme každý deň svoj kríž a nasleduje ma. Hľa drevo kríža, na ktorom zomrel Spasiteľ sveta. Pohodne, pokloňme sa. Hľa drevo kríža, na ktorom zomrel Spasiteľ sveta. Pohodne, pokloňme sa. Hľa drevo kríža, na ktorom zomrel Spasiteľ sveta. Pohoďte, pokloňme sa.
a podľa jeho božského učenia osmeľujeme sa povedať. Bože náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví. Presvete znamenie, kresvetý kríž, vierovaná tekov, k nemu sa blíž. Lásky Boh nebinný, na kríži pňal, do nebies k sebe priviesťa ho chcel. Lásku láskovmu zbožne spáť, seba dal za teba, čo mal viac dať. Ježiš môj, vidíme ťa na kríži pnieť. Duša mi výčitkov počína znieť. Pozeráš na ľudí, rúhavý zlú, za ľudstvo nehodné, náša živohorvú. Tvoja svätá krv máča zem. Ježiš už bez rieku zbožne žiť chcem. Lílavé pole v ňom belie
sa kríž. Vo vnútri mojom je útechy tíž. Zmetkoch i pobíroch sveta chvíľ, pohľadom na krížny načerpám síl. Ježíš, veď kríž je lásky znak. Krížom si odvial z nás záhuby mrak. Jezu Kriste, Pane milý, Baránku Boží nevinný, dal si na kríž ruky svoje. Pre hriech a pre zlosti moje. Pláč riešeníku zatvrdili, pohliadni ťa dobrotivý. Ježíš, na kríži skonáva. Slnko, svoju tvár schováva. Jak po slovách Pán skonáva, v ramená mu klesá hlava. Matka, pod krížom srápená, stojí veľmi Hľa opona roztrhla sa, zem prehrozne
zatrieslo sa skaly, skaly, pevne sa pukali, mrotví, mrotví, z hrobov povstávali. Na kríži mu bok prebodli, voda kravca vyronili. Pláčme, pláčme, horkými slzami. Ježiš, Ježiš, zmiluj sa nami. Matky, ktoré synov máte, vy to dobre znáte. Keď vám syn milý umiera, koľký žiaľ vám srdce Záver dnešných obradov patrí z prievodu k Božiemu hrobu. Na tomto mieste nájdete kríž vystavený k verejnej úcte. Možno si ho úctiť poklaknutím, boskom a za obvyklých podmienok tak získať úplné odpustky. V hrobe nájdeme tiež sochu mŕtvého Krista. Nad týmito symbolmi smrti vidíme vystavenú k poklone najsvätejšiu sviatosť oltárnu. Ona je pamiatkou smrti, ale tiež smrtvých stania. Náš pohľad má smerovať hore, a nie dole. Samotný pohľad na sochu ležiaceho Krista v hrobe zostane pohľadom zúfalstva. Ale pozdvihnutím zraku sa náš pohľad mení smerom k nádeji. Pohľad na Eucharistiu je pohľadom nádeje. Sviatosť oltárna na poklonu bude v hrobe vystavená po skončení dnešných obradov celú noc až do zajtrajšieho popoludnia. Zajtra ráno vás pozývame na modlitbu ranných chvál a posvetného čítania o 8. hodine. Ukončenie poklony v Božom hrobe bude modlitbou liturgie hodín vešpier o 15.30. Veľkonočná vigília, hlavná bohoslužba liturgického roka, sa začne po západe slnka o 18.30. Zhromaždíme sa vonku pri Mariánskom stĺpe južne od kostola, kde začneme slávenie obradom svetla. Prineste si prosím zo sebou aj sviece. Nech skutočne tma ustúpi a zažiari svetlo aj v našom farskom spoločenstve. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, Ty si nám smrťou a zmrtvých staním Ježiša Krista daroval nový život.
prosíme ťa, zachovaj v nás účinky svojej milosrdnej lásky, aby nám účasť na tajomstve pomáhala, na tomto tajomstve pomáhala žiť príkladným kresťanským životom skrze Krista, nášho Pána. Zdrav buď, Kriste, najmocnejší. Zdrava sladkosť nebeská. Zdrav buď, Ježiš, náš najsladší. Zdrava z radosť anielská, tebe hľadia cherubíni, s tebou sa vždy radujú.
Pane Ježišu Kriste, Ty si naše zmrtvých stanie a život. Pomôž nám povstať z hrobu hriechov. Príď k nám a naplň nás duchovnou silou. Upevni našu vieru, nádej a lásku a daj, aby sme so všetkými svätými mohli pochopiť, aká veľká je Tvoja láska. Tak veľmi si nás miloval, že si za nás umrel na kríži, aby nik, kto v Teba verí, nezahynul, ale mal večný život. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.